Ahoj, vítaj v 3. dni našej výzvy, 5-dňovej výzvy pod toho. Takže v dnešnom videu chcem s tebou zdieľať také základné, že keď sme sa bavili v predošlom videu sme sa bavili o Facebooku, tak dneska chcem, aby sme sa bavili o Instagrame. Na Instagrame, na Facebooku, všade ma nájdeš ako Milan Vasko Oficiál. Keď chceš viacej informácií, neváhaj, napíš mi správu, určite ti rád pomôžem. Minimálne si môžeš dohodnúť 15-minútovú konzultáciu úplne zadarmo. OK, takže v dnešnom videu Instagram. Instagram už dávno nie je to, čo pôvodne bolo plánované, ale Instagram je platforma, alebo Instagram ako platforma veľmi úzko súvisí a dá sa povedať takto bojuje doslova Instagram s TikTokom. Takže ak si na TikToku, je to pre teba plus, pretože veľa vecí, veľa nástrojov, ktoré sú na TikToku, sa dajú potom použiť na Instagrame a v zápäti na Facebooku. Ale keď sa bavíme o tom Instagrame, tak prvé, čo je dôležité, tak potrebuješ tam mať na Instagrame jasné, vypísané svoje bio. Bio to je ten popis v tvojom profile. To znamená, že takto, ako to vidíš tu, že mám tam v tom bio napísané, áno, je tam napísané Milan Vasko, online business mentor, webinár, ako momentálne sa môžeš registrovať na ten webinár, pretože to tam vidíš, ale je tam jasná fotka, je tam popis, je tam meno a čo je super, tam je ten jeden jediný link, kde sa dá kliknúť, takže ten link zbytočne budeš tu do príspevkov, niekde povedzme do takéhoto príspevku, tu budeš niekde písať dolu do textu, tam budeš písať www, nejaká tvoja webová stránka, to je hobby platné, nikto to tam aj tak nebude pozerať, nikto na to ani neklikne, potrebuješ to mať to tu, v tomto linku, v tomto bio, v tom profile. Takže takých pár, 4-5 základných vecí, ktoré potrebuješ na Instagrame, potrebuješ tam mať fotku profilovú, úplne super peknú fotku, urob si to, nie nejakú ja neviem čo, ale proste reálnu fotku, daj si tam normálne meno, aby si tam nemal podtržníky, čiarky, bodky, neviem čo. Druhá vec, urob si popis. Ten popis, to znamená, že tak, jak to ja mám tuto popísané, tak tam ten popis môže mať až 150 znakov, čiže si tam napíš, kto si, čo robíš, ako pomáhaš a tak ďalej, čomu sa venuješ do toho popisu. Štvrtá vec, ten link, ten jediný link, keď na to klikneš, tak tam je samozrejme dôležitá jedna jediná vec. Keď tam klikneš, napríklad tu, keď kliknem na ten link, áno, tak ľudia môžu čo spraviť, vidíš, môžu sa prihlásiť na webinár. Áno, tak idú tu, potom kliknú tu, prihlásia sa na webinár. Takisto sa môžeš prihlásiť aj ty. No a potom už len dávať príspevky. Úplne super príspevky. Dneska fungujú videá, lebo ľudia radi pozerajú videá. Ľudia až tak veľmi nechcú čítať, ale videá sú pre nich akože úplne top. Najlepšie Insta Stories, to sú tie tzv. 15-sekundové príbehy. To znamená, že to sú tieto príbehy, tuto čo vidíš, čo sa tu deje, áno, to sú tie príbehy. Potom, čo je úplne super, tie príspevky, topky, ktoré fungujú, tak to sú topky, to sú tzv. Tie reels, tie videá, do ktorých môžeš jednoducho písať, môžeš tam dávať na pozadie hudbu, nahrávať svoj zvuk, čo len chceš. A samozrejme tá posledná vec, používať tie hashtagy, relevantné hashtagy, ktoré súvisia s tvojim biznisom. Takže teším sa. Vidíme sa zajtra, 4. deň, predposledný deň našej výzvy, pretože zajtra sa budeme baviť o tom, ako sa oplatí komunikovať, alebo čo je najlepšie na komunikáciu v roku 2024.